Ako naučiť psa, aby dokázal rozoznať tvoj pach? Nauč ho tzv. Pachový štvorec. Je to technika, ktorú používajú mnohí aj športoví kinológovia, policajti. Predstavme si, že máme na zemi štvorec, dá sa to našlapať aj na takomto, ale oveľa lepšie na prirodzenej tráve. A teraz vojdem do štvorca a vydúbkám normálne celý ten priestor, potriasam si zo seba rôzne pachové čiastočky a následne za tým na to miesto rozhádžem ideálne normálne stravu pre psa alebo kopu máškrtiek. V silnejšej tráve, ktorá je trošku vyššia, sa tie máškrtky naozaj stratia. Potom odtiaľ ďaleko odskoč, aby si tam nechal iba pachové stopy na tom štvorci a priveď psa. Privedieš psa ku pachovému štvorcu a povieš mu hľadaj, hľadaj. A tvoj pes bude hľadať máškrty, ale keď náhodou vybočí mimo toho štvorca, zistí, že aha, tu nie je tvoj pach a tým pádom ani jedlo. Tam už nie sú, tak sa vracia naspäť a ide ich hľadať iba v tom štvorčeku. Je to zároveň vynikajúca zábava na to, aby sa tvoj pes trošku psychicky unavil.